Čaute, ľudia, dobrý deň, pri ďalšom videu, dneska som pri vlogu, v ktorom som sa aj s Húbkym. Čaute. Ale ten je za kamerou, takže ho neuvidíte, ale uvidíte ho potom, keď ja ho budem točiť, takže je to úplne easy. Dneska ideme do Kobienoty, pretože Kobienota je naša láska, ako každý vieme, pretože Kobienotu milujeme už od roku... 1974. Tako, tak. Pomeň na to. Takže ľudia, akurát sme vonka, je tu zima ako v prčici. A inak ľudia, ešte som vás zabudol povedať, že je tu blato, to je prvá vec. Druhá vec je to, že natáčame už konečne na foťák, ktorý máme už dlho, ale až teraz som si povedal, že idem ho poriadne nastaviť, nech sa si dobre natáčať videa a nech to proste fičí. Každopádne, zajtra je streda a chcem natočiť nejaké gameplay video, čo už bude podľa mňa celkom ako v pohode, pretože viete, videá sú proste náš život. Aspoň môj, pretože ľudia inak prekročil som hraň 1000 odberateľov, za čo neviem, ako sa vám poďakovať. A ešte som vám chcel povedať, že neviem, aký chcem špeciál natočiť, ale rozmýšľal som nad GTA 5 short filmom, čo znamená, že krátky film. A natočím tam v podstate môj YouTube život, ako to celé prebiehalo. A keď si to neviem, ako chcem na GTAčku to mať kameru, ale to je jedno. To nejako zvládnem, dúfam. Je to dosť ťažké, no? Tak. Ľudia, vidíme sa v Kobienote, pretože Húbky musí nakúpiť múku či pšenicu. Dobre, vidíme sa tam, majte sa. Boys, za 10 metrov sme v Kobienote, takže to je easy. Húbky ide nakúpiť škoricu a pšenicu. A je to šupa, pretože viete, nakúpiť niečo je podľa mňa veľká halus a musí to byť sranda. Takže ideme kúpiť a vidíme sa v obchodičku. Zatiaľ, bye bye. Musíte ideme kúpovať, ako vidíte. Pranky. Berme si toto? Nákupný vozík netreba, či ako? No čo? Máme nakúpené a dá sa už len vybereme k toaletným papírom. Máme tu veľkú tašku plnú toaletného papiera, rožkov a minerálky. Wow! Congratulations. Boys, we got it. We got it! Máme nakúpené. Máme nakúpené toaletné veci. Toaletné veci. Minerálkové veci. Za chvíľku som domka, by the way, dneska je 9.1. Čo znamená, že dneska bude ďalší stream. Ako každý deň, tak po celý deň. Teda ako... To je jedno. Každopádne boys, ja sa teším domov, pretože doma je to chill a doma je to doma. Viete, a keďže doma môžem streamovať, tak... Všade dobre doma najlepšie, chápeš? Všade dobre doma najlepšie. To je neskutočná bomba. Takže ľudia, za chvíľku bude streamik, tešte sa naň. Pretože ak sa netešíte, tak to je veľmi smutné. Bude aj so mnou? Každopádne môže tu byť aj Húbky pri nás, nemám problém. Ale musím ísť zaplatiť nejakých... Na jednom 5 eur mi bude stačiť, vieš, taký len... Taký menší tento. Každopádne sme asi takých 50 metríčkov od domu. No. Možno menej. Tak asi dáko. A teším sa domov. Dobre, ľudkovia, vidíme sa asi domka. Zatiaľ, čau. Inak ľudkovia, prekonali sme nekonečných 300 odberov a to si neskutočne vážim ako od vás. Je to moc veľká cena pre mňa, ako pre tela je 1000, no tak pre mňa je 300, chápete? Nezabudnite dať like! Odber! A čaute, my sa vidíme na budúce, pa!